Čo by ste povedali na takú tému ako seba ojebávanie? No, áno, ale to už je úplne iná disciplína. No áno, iná, ale povedzme si otvorene medzi nami, že je to základná disciplína, ak chce človek prežiť. Áno. No, tak ja pre porovnanie, áno, ja som to donedávna nerobila, áno, ale začala som. Áno. A kedy sa to zmenilo? Viete čo, neviem presne, ale to človek tak jedného dňa musí tak začať s tým sebaojebávaním. No, ale prepáčte, ale to je veľmi ľahké sám seba ojebať, nie? Pozor, to vy musíte sám seba ojebať tak, aby ste tomu aj uverili, hej? Áno, áno. A to nie je jednoduché. Na to musíte mať talent, skrátka. Talent, to je to slovo. No tak napríklad pre porovnanie, ja áno. Nech sa páči. Ja mám tento talent, viete, lebo ja, mne sa niekedy darí tak samu seba ojebať, áno, že ja uverím, že je to akoby súčasť života, viete, že darmo sa tak človek snaží zubami, nechtami ostať akýsi čistý, viete čo, ale jedného dňa to skrátka musíme začať s tým seba ojebávať. Chcete povedať, že sme všetci ojebávači? No áno, samozrejme sme. Sme. A ja? Všetci. Niekto lepší, niekto horší, áno, ale všetci. Ano. Existuje, že lepší ojebávač? Áno, viete čo, takto, napríklad ja som si hovorila, že ja nikdy nebudem ojebávať, viete, že ja ostanem taká nejaká čistá. Viete? Ale ja som vlastne aj v tej čistote, čo som si myslela, že som, tak ja som vlastne nebola ani. Dá sa povedať, že ste sa ojebávali čistotou. Viete čo, takto, aby som to zhrnula, je to takto, že sme ľudia, áno? Áno. Robíme chyby, áno? Áno. Si človek, rob chyby, dovol si to, áno. Takto skrátka je, áno, lebo pokiaľ neojebeš iného, tak ojebeš sám seba. Tak to funguje proste. Teraz si pustíme pesničku a po pesničke budeme pokračovať v našich nedeľných variáciách. Phil Collins, Another Day in Paradise.